Dobrý deň, volám sa Olahová Ida, môj manžel sa volá Olah Jozef. Ale Ida, zdravím vás. Dobrý deň. Děkuji vám za tuto možnost, že můžeme s váma udělat nějaký malinký interview. Poprvé chtěl bych se zeptat, jaký byly problémy, jaký jste měli tady problémy? Tak problémy sme mali ako v kuchni, nám tam chodili po linke patkane, nemohla som nechať proste nič ako na linke, pretože mi tam chodili. Potom sme mali problémy so stropom, kde sme spali, dobre, že tam na nás to nespadlo. No takže tam boli akože viac akože problémy. Ďalší problém bol aj toto, že tu máme železné schody a manžel mi je chorý. Proč kompas? Proč jste si vybrali kompas? Prečo sme si vybrali Kompas Charita? Pretože to tých ľudí máme veľmi radi, veľmi im dôverujeme. Máme tam proste všetko aj zadarmo, proste nepýtajú od nás nič. A čo sa týka, oni nám veľmi pomáhajú vo všetkom. Děkujeme. A poslední otázka, jak vám kompas pomohl? Kompas Charita nám pomohli veľmi veľa, za čo im veľmi pekne aj ďakujeme, pretože keby sme nemali ich, nám by nemal ani kto pomôcť ako s tým. Děkujeme. No teraz som vám chcela ukázať ten kancilový dom, čo som čakala na neho 6 mesiace a za to iba veľmi ďakujem Kompas Charita, pretože oni mi ako pomohli s tým bytom. Teraz mám tu lepšie podmienky, lepšie sa mi tu býva aj kvôli manžela. Tento byt je môj tu na pri zemi a chcem vám ukázať aj, ako vnútri žijeme so s manželom. No, otvor. Tu bývame. Jozefom Olahou. No, tak tu máme dvojizbový byt. Tu máme obývačku. Toto je obývačka. Toto je spálňa s manželom. Toto je spálňa. Tu máme kúpeľku. Tu máme kúpeľku. No a tu ešte chcem vám ukázať kuchňu. Tu je kuchňa. No a za to všetko chcem poďakovať Kompas Charita a hlavne pánu Torakovi a Marečkovi ďakujem aj pani Seliny, čo ich máme veľmi radi.